toč. Ťažko to ide, no, zaber. No, zaber. No, zaber. Už to pôjde ľahko. No. Dobre, stoj. No. A tu asi bude problém, že tento špagátek zostane voľný. Nie je voľný, dosť. Nedávaj mi tam hlavu. Je napúžený. Takto mi ten telefon podrž, aby si tam videla ten uzlík. A včel ja tahám balík, áno? Simulujú balík. 1,